Dobrý deň, vítam vás v ďalšej časti nášho videoseriálu o našej prírodnej, jedlej, líčivej permakultúrnej záhradke. Je jún a úplne neuveriteľne tu okolo mňa omamne vonia lípa a lietajú včielky a iné opeľovače. Je práve čas lípobrania a obrania byliniek, lebo práve jún okolo tohoto času sa najlepšie zbierajú bylinky. Ale aj sa roja včielky, lietajú roháče, lietajú tu na svetojanské mušky. Všetko sme natočili a ukážeme samozrejme. Toto je naše makové pole, ostropestrec mariánsky, kvitne levandula, jedle laliovky, slez maurský, zemiaky, zemiaková beža, kožná rástla. Prvé hrášky, toto sú tie fialové. Už aj cukiny narastli. Prvé maliny. Aha, jahodky. Kvitne lipa. Už toto všetko nádherne bzučí všade. Toto je chytený roj a som strašne zvedavá, ako ho odveziem domov. Treba zavrieť letáč, aby mi v aute nevyleteli. Tak, toto fakt neviem, ako dopadne. Čakám na včelára. Včely mi lietajú po aute. Musela som vystúpiť. Včielky nakoniec previezol včelár. No, rodinka je zdá sa v poriadku. Večer ich potom preložíme do druhého úla. To tunak som nechala ešte zminula. Vyčistila som to tunak. Bundu nejakú vám dám. Presťahované včielky, už všetko funguje tak, ako má. Toto je panenský medový plodový plást, ktorý je jeden z viacerých, ktoré tieto včielky vystavali za týždeň. No, ešte ja som ešte teraz začala tú obhliadku, takže ešte neviem. Kráľovná je tu. Aha. No super. Tu je, na tomto. Teraz si priliezla sem, ja som to mala všetko vonku. Aké sú poslušné. V tomto úli je to týždeň, pretože sme to presúvali v piatok, roj donesený, ešte bol do soboty a v sobotu, takže týždeň. Haló! No. Zamotal sa do niečoho, ešte má na parochoch aj na labkách. Jaj, ty, hrúba. Jedna veľká. No toto je teda unikátny záber. Roháč a roháčica. Tak toto je samička svetojanskej mušky. Ja sa na dnes s vami lúčim z našej prírodnej líčivej záhradky, idem sušiť lipu a o mesiac v júlovej časti, ktorá bude venovaná viac bylinkám, zase dovidenia.